Čaute, ja som Lukas a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. V tomto videu zahráme brálko. V druhom videu, ktoré nevyhral som, lebo sa mi nedalo. Nemal som to video. Som otvoril niekoľko stardropov a jeden mýtik asi. A všude som jedno dostal tohle z toho brawlera, Bula. Jeden brawler získa tých všetkých rarov, to je dobré. Power level. Najviac trofejov. Najmenej trofejí. Prvé miesto Rosa, druhé miesto Barley, tretie miesto Nita, štvrté miesto 8-bit, piaté miesto Daryl, šiesté miesto El Primo, siedme miesto Jackie, asi čum ľudia, počúvajte. No a keď mi niektorí píšu do komentárov, či si s vami zahrám brálko, jasne, ale mi napíšte do komentárov váš nick. Môj nick je lucas.cz, ako viete. No a fakt, ponieważ ja si zahrám s fanúšikmi. Ja hrám s fanúšikmi brálko. Musíte mi do komentárov prísať a môžete mi aj napísať svoj messenger. A ja by som s vami napísal. Ja by som s vami kľudne zahral. Takže si ideme zahrať brálko zase. Ja sa mi nepodarilo zahrať, takže tak. Budú viac videí tento dneska. Takže som veľmi rád, ale keď o tom neviete, je tu nový season 26. Pamätám, keď som začínala na 25-ke. Jak to rýchlo ide. Asi každý mesiac sa pridáva, nie? Season. To by mi nevychádzalo, že 25 mesiacov hral brálko. El Primo, poď, El Primo. Pro mňa je El Primo tiež dobrý. Ja ho milujem z blízkosti. Ja furt mám rád takých hráčov, ktorí furt bijú z blízka. A keď milujete stardropy, dajte odber. Chcem dosiahnuť 40 odberov, lebo nechápem, že za tento deň sme dali extrémne veľa odberov a podľa mňa to ide strašne rýchlo. Veľa dávajú odbery. Vlastne ja som hral jednu hru, ktorá sa volá Nahraj. Ak sa to Hraj hry na Google. A tam bol toto. Urob mím. Tak ja som si toto napísal do chatu, nech mi dajú odber, tak mi dajú mi dvaja. Takže vám extrémne ďakujem, keď ma sledujete takto, ktorí ma poznajú a sledujú. No a keď ma sledujete od úplného začiatku, tak vy napíšte, aký fanúšik videl celú sériu. Keď jeden z týchto všetkých videl každé video, napíšte do komentárov, kto sledoval všetky videá, aby som mohol vedieť. No za chvíľu ide Startup, ok. Čiže ja si zahrám ešte Shutdown a za chvíľu si idem zahrať iné hry. No a už som extrémne rád, že zase je tu ten Zerobot. Ono furt otravuje, aj keď ho mám do friendov. Každý deň, keď zahrám nejakú hru, je tam. Neviem prečo, ale možno, že je bot. Podľa mňa. Ale keď je málo hráčov, tak vám možno, že pomáha Zerobot. Vidíte, je Zerobot. OK. Tu je Boo. Toto som skúšal v minulom videu.
Na to mám pár týchto. Už ich mám. Za pár týchto dačoho. Toto nepamätám si čoho. A díky za tých 33 odberateľov. A teším sa, keď dáme tých. Potrebujeme predbehnúť Sofiu Pitvorovú, lebo má hrozné videá a nezaslúži si to. Nezaslúži si to, že je nad nami. Chápete, také nudné videá má. Iba kopíruje týchto. Iba kopíruje ich. Takých, neviem, shorty nejaké. Teraz populárnejšie ako jej celý YouTube kanál. No a pred chvíľou skončila s YouTube skoro, takže to je dobré. Asi začína natáčať na TikTok. Ale ešte natáča, a to je na tom zle. Píšte hejty Sofii Pitvorovej. No ale keď vy ste fanúšici, nikomu to nehovorte. Ona má hrozné videá, podľa mňa, aj keď je odhalená, mala by sa zahaliť. A škoda, že YouTube nezablokoval, keby videl jej vek. Myslím asi nejakých 11. Ok, takže Shutdown, už viem, že tam hráč Bull išiel. Bull je tu. Či to je Rosa? Kamo, napíšte do kom. Yes, teraz bude Start Drop. Som taký rád. Dve hry trvali 6 minút. Ok, takže ideme na Start Drop. Ok. Oh my god. Kámo, dobre. 100 týchto. No na Bua už mám. Yeah. Epic. Switch. What is... Jak sa bijú. No beru. A ďalší rare brawlerov. Let's go. Počkaj. 17 brawlerov. Díky ľudia, že ma sledujete. Dobre, zachrám si ešte Shutdown. Podľa mňa je najlepší brawler na tomto, na Shutdown. Na začiatok vám odporúčam El Prima, keď máte. Potom vám odporúčam Edgara. A keď máte aj ešte dobrých brawlerov, odporúčam vám na Shutdown El Prima, aj keď ja mám 17 brawlerov. Ja si nepamätám, že ja každý týždeň si dostávam brawlerov. Nevšimajte si, že natáčam tak veľa, mňa to baví. Chápete? Koho baví natáčanie, tak si natáčam veľa. Aj keď mi niektorí hovoria, že mám natáčať skôr, no ale ja nemám taký čas. Kámo, tu je hráč. Ne, tohoto sobie. To nepokoj, to je môj... Ja som starý brawler, s ktorým som strašne dávno hral. 2 týždne, 3 týždne dozadu, ja to nepočítam. Asi už mesiac pravidelko. Chápete? Čo už pravidelko mesiac hrám. Neviem, čo tam robí. Bojí. Teraz dostanem niekoľko, pozeráte, Start Drop ide. Ide Start Drop. Aha. Yes. 850 trofejí. Oh my god. Legendary Start Drop. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kámo. Legendary Start Drop teraz bol. Kámo.
tomu nechápem, že Mythic Starter potom bol. Najprv bol Rare, potom nejak nebol Super Rare, ani Epic, potom bol Mythic a potom bol Legendary. Ja to fakt nechápem. Tí, ktorí ma sledujú, tak vedia, že ja milujem Legendary Startupy. Aj keď som do jedného shortu už dal, že už mi vyšiel jeden Legendary Startup. No a keď som zistil, že je to extrémne vzácne, keď je to Legendary, 2% je Legendary Startup, ja tomu neverím. Že to až takto vzácne je. Dobre, nenávidím Darila, fakt. Ja som s ním veľmi dlho hral. Vidíte, Daril ma zabije, a teraz mám minusové trofeje. No, počkajte. Ja si počkám, pozrie. Ja som, no... Vy tomu chápete? Prepáčte, že som taký trapný, ale... Ja tomu nechápem, že... Ale som si mohol takéto až urobiť. No, Mythic, ja chcem Mythicov, ja fakt zbieram. Ja chcem legendárik. To by som chcela aj túto epiku. Piper, Gaza, Sandy, Halani, keď máte, to ma sleduje a máte nejakých, koľko máte Legendary Startupov? Ja mám 2 Legendary, 2 Mythiky, neviem koľko epikov a strašne veľa superhérov a hérov, takže každý jeden hráč musel aspoň raz dostať Legendary Startup, podľa mňa. A keď ma takto sleduje, ktorý dlhšie hrá, tak môžete mi napísať do komentárov, či je to pravda, že Legendary Startup má 2% a Mythic má 5%. Kámo, ja tomu nechápem. Rýchlo. Neee. Ok, nevadím. Takže ja si idem jedno kolo zahrať s Buom, idem si dať challenge. Ja som si najprv mohol vybrať Bua. Aha. Kde je? Haló, kde je Bu? Tohoto? No ja som si myslel, že to zobral B. No a potom som zobral Bua. Nechápem, jak sa to stalo. Som mal 2 brawlerov za free. Special events, to čo je? Ja neviem. Napíšte do komentáru, ja neviem, čo sú special events. Bravo, Ball, ok. To je prvá vec. Ten dom musí byť dobrý. Ja milujem týchto bravorov, ktorí zblízka tiež bojujú, lebo ja aj tak ma furt zabijú. Takže, čo si robila? Ja fakt neviem hrať. Jednáča. Neubranila si kolu, potom si ubranila. Ok. Kámo. Sorry, ale ako som chorý. Ty díky. U nás nie. Extrémne rád, že takto hrám, ale ja keď mám super ID, tak to fakt nejde. No takže ja si idem skúsiť dať super ID, ok? Mne furt super ID nefunguje, lebo ja mám dlhší kód o 2 čísla, takže to je na tom najhoršie.
Teraz hrám Dua, aby ste vedeli. Skúsim za Dua hrať. No a potom ja tiež dobrý. Podľa mňa, hej. Keď podľa vás je dobrý Dua, tak napíšte na kom. Fakt. Podľa mňa je dobrý Dua. Čo tam už takto rýchlo? Kto to zabije? Či sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a čus!